Štúrovo, mesto na slovensko-maďarskej hranici. Pred niekoľkými rokmi provinčné okresné sídlo, dnes slubne sa rozvíjajúci najjužnejší kút našej vlasti. Jeho dejiny neboli zvlášť búrlivé, nejako ho nepreslávili. Aj v posledných rokoch žilo Štúrovo pokojným a vyrovnaným životom. A hádam, preto si ho naša kamera, hľadajúca vždy čosi výnimočné, málo všímala. Pred niekoľkými rokmi sa tu zrodila myšlienka, ktorá dala základ udalosti, z ktorej sa zakrátko stal najväčší športovo-spoločenský sviatok nielen v Štúrove, ale aj v širokom okolí. Každoročne sa tu schádzajú najlepší európski vodní motoristi, aby si zmerali sily s našimi. Po tri dni sa otriasajú základy svetoznámej ostrihomskej katedrály na náprotivnom brehu Dunaja rachotom stovie koní spútaných v motoroch člnov. Zaujímavý je pohľad do pretekárskeho depa krátko pred ich vzrušujúcou jazdou po vodách mohutného Dunaja. Vynikajúco vystrojení prišli reprezentanti Nemeckej demokratickej republiky, kde je tento mimoriadne príťažlivý a atraktívny šport na vysokej úrovni. Prišli aj Japonci, žiaľ iba v úlohe divákov, lebo ich vodné tátoše sa do Československa načas nedostali. Bolo to istotne na škodu, lebo reprezentanti krajiny, odkiaľ vyšli svetoznáme Hondy, Suzuki a Yamahy, by na tomto podujatí istotne nehrali podradnú úlohu. Zarachotili motory, spenili sa vody Dunaja a klzáky, riadené istou rukou jazdca, sa vyrútili na trať. Je to takmer neuveriteľné, ale dosiahnuté rýchlosti sa blížili až k hranici 170 km za hodinu. Nie každý vyšiel zo súboja s Dunajom úspešne. Niektorí museli použiť aj ručný pohon, aby sa vôbec dostali k brehu. Ale taký je už šport, nie každý môže vyhrať. Štúrovo sa takto stáva akousi slovenskou mekkou vodného motorizmu. Nech je teda príkladom, lebo aj pri svojich skromných podmienkach a začiatočníckej neskúsenosti dokázalo pripraviť podujatie európskej úrovne.